Čaute, toto je zase ďalšie video, ktoré robím. A zajtra možno, že zajtra spravím tak to alebo to. Počkajte, na chvíľku si myslím. Tak. No, a zajtra tak možno spravím takto alebo to. Pozrite si videa môjho spolužiaka kamaráta, volá sa Party Animal, ale nemôžem ho prezradiť meno, ale je to chalán, nepojde. Je malá, vysoká. Tak môžete aj jeho videa pozerať. Má už dve Minecraftové. A teraz sa dohadujeme, že ti spravím tretie. Ale to bolo teraz troška Party Animal. Že, ale a skoro som povedal to neviem. Party Animal. A tu tam bolo dobré, že je, že oni poďme sa zomre. Poďme sa zomre, že to bolo dobré, zábavné, smiešné. A tak. Juj. Moja noha ma bolí. No a tak. Bude krátke videjko. A tak. A už ako som slúbil, bude každý deň video. Každý deň. Každý boží deň. Ak by vás zaujalo, tu mám skrinu. Ok, dobre, vidím tak asi 2-metrovú. A to mám všetko veci. Možno, že teraz vám ukážem izbu. Šiu, ukážem vám izbu. Žu. Neviem, čo ste z toho videli. Také pakety tam má postel, ale Bianka tam je už to poznaj. Možno, že Party Animal môže prísť ko mne, neviem kedy. Tak, a jeho. Jaj. Pustia. Nie, jo. Vidno mi tam prst. A tak. A tak, že toto video skončilo. Takéto krátke videjko. A toto skončilo. Takže poďte like, ak sa vám to páčilo. Koment. A to je všetko. Čaute. Chvaša.